Radio Impuls. Tajemství úspěchu. Dobrý podvečer, dnes budeme skloňovat úspěchy ve filmové branži. Naším dnešním hostem je úspěšný muž ze světa filmové a televizní zábavy, distributor, producent, mediální a festivalový manažer, publicista a prezident Film Europe Media Company Ivan Hronec. Dobrý podvečer. Dobrý podvečer. Pane Hronče, vy se ve světě filmu a televize pohybujete dlouhé roky, ale k nám do rádia jste přišel proto, abyste podpořil festival, který do českých kin v těchto dnech přináší vítězné filmy ze slavných festivalů v Benátkách, Berlíně a v Cannes. A když přečtu ten název, tak je to asi B2 Cannes, ale možná je to nějaká hříčka, můžete to vysvětlit? No je to taky anagram, je to B2 a CAN, čítá se to B2 Cannes. Na začiatok to vyzerá strašne krkolomne, ale okamžite, keď povieme, že je to Berlín, Benátky, Cannes, tak každému je jasné, že je to trojka najpodstatnejších festivalov na svete a tým pádom nie veľmi pravdepodobne, ale určite aj najlepšie filmy na svete. Tak v tom bychom tedy měli pořádek. Teď nám povězte, kolik celkem filmů v rámci B2 Cannes diváci do 14. října uvidí? B2 Cannes má špecialitu v tom, že to nie je len v kinách, ale je to zároveň na výhody aj v televízii. Ale sústreďme sa len na kina. V kinách to bude až 18 premiér. Je to výnimočné číslo, pretože všetky tieto filmy boli tento rok na jednom z týchto festivalov a nie že len boli, ale boli v hlavnej súťaži a nie že len boli v hlavnej súťaži, ale boli významne ocenené. To znamená, v sekcii kino prinášame víťazov z Berlína, z Benátok a z Cannes. A v jakých českých městech se promítá? Je to skoro v 26 českých mestách, vo všetkých veľkých centrách, v Brne, samozrejme v Prahe, v troch kinách, v Brne, v Ostrave, v Olomouci, v Plzni. V každé dobré mesto, kde má dobré kino, tak má určite B2 Cannes. Myslím si, že sa dá povedať, že je to určite celorepubliková akcia. A naviac je to aj na Slovensku. To znamená, keď dovolíte, je to trošku federálna akcia, je to federálny festival. V 44 kinách v Čechách a na Slovensku sa B2 Cannes premieta. Když už jsme tady mluvili o filmové slávě, co takhle Karlovy Vary, kde máme také áčkový, špičkový festival, nemusíme do Cannes ani do Berlína. Jaké filmy z Karlových Varů v rámci vaší přehlídky už soudě podle toho názvu asi nebudou? Ale samozřejmě, že jsou tam tyto filmy, ale podstatné je, že Karlové Vary svoju hlavnú súťaž zameriavajú predsa na objavné filmy, ktoré sa nemôžu tým pádom hrať na týchto áčkových festivaloch. Čiže B2 Cannes je ku Karlovým Varom komplementárnym festivalom. V Karlových Varoch je významná individuálna dramaturgia, objavná dramaturgia. B2 Cannes je veľké filmové festivalové echo. To znamená to, čo sa už niekde hralo, čo už bolo ocenené a čo je tým pádom objektívne zhodnotené. B2 Cannes a Karlové Vary sú bratr a sestra. Sú to komplementárne festivály a určite je veľmi dobré pre českého diváka, že obidva tieto festivály sú, pretože v Karlových Varoch dostáva kurátorsky vybratý, excelentný film, ktorý má veľmi často premiéru svetovú. B2 Cannes dostáva český divák overenú hodnotu z áčkových špičkových festivalov. Hovoríme o áčkových festivaloch, ale technicky hovoríme o troch hlavných festivaloch svetových, a to je Berlín, Benátky, Cannes. Do áčkových festivalov patrí ešte približne 10 ďalších festivalov, okrem Karlových Varov. Sú to festivaly San Sebastian, Rotterdam, Nové horizonty v Polsku, čiže je ich niekoľko ďalších. Posloucháte Radio Impuls, vysílá s námi prezident společnosti Film Europe Ivan Hronec, který je jedním z hlavních tahounů festivalu B2 Cannes. Ten na plátna českých kin pustil nejúspěšnější filmy z festivalu v Benátkách, v Berlíně a v Cannes. Pane Hronče, vy jste všechny ty filmy, těch 18, jak jste říkal, že to budou premiéry tady pro Českou republiku, vy jste všechny viděl? Viděl jsem všetky, dokonce některé z nich jsem mal možnost čítat aj v scenári. A naozaj asi polovicu z nich sme ako si zabezpečili skôr, než som ich mohol vidieť. Čiže tá práca distribútera, a naozaj to je aj špecifika B2 Cannes, že je to veľmi úzko zviazané vlastne s našou akoby distribučnou prácou. Tá práca distribútera začína v čase, kedy sa ten film ohlási, že sa ide produkovať. Čiže niekedy rok, niekedy dva, niekedy až viac než dva roky predtým, než ho môžeme vidieť. Ale konkrétne tieto filmy, ktoré uvidíme na B2 Cannes, som všetky videl, pretože sme boli na prehliadke v Berlíne, Benátkach a v Cannes. Takže hlavná súťaž, ktorá je najpodstatnejším zdrojom B2 Cannes hlavnej sekcie, je
tým pádom zhliadnutelná na týchto troch festivaloch. Berlín je v únoru, Cannes je v květnu a Benátky sú v září. Když se řekne filmový festival a je vlastně jedno, jestli budeme mluvit o Berlíně, o Benátkách nebo o Cannes. B2Cannes, představím si nějaký obrovský realizační tým, červené koberce, stovky lidí, kteří jsou v pozadí a nevidíme je. Jak je to s organizační stránkou vašeho festivalu? Tak stovky to nie sú, ale dá sa povedať, že sú to tak desiatky ľudí. Nie sú to manažeri, ktorí priamo pracujú na festivalovej akoby manažmente alebo práci, ale sú to ľudia, ktorí zabezpečujú materiál, sú to ľudia, ktorí zabezpečujú preklady, sú to ľudia, ktorí samozrejme zabezpečujú istým spôsobom výberovú dramaturgiu. Ale určite sa nedá hovoriť o tom, že je to veľký festival v zmysle veľkého tímu. B2Cannes je jedna z našich aktivít ako Film Europe Media Company. Tie aktivity sú viaceré. Okrem distribučnej aktivity máme televízne aktivity, VOD aktivity, ale filmový festival je úplne organicky zviazaný s kinodistribúciou, pretože je to alternatívna distribúcia súčasného festivalového a dá sa povedať, že artového filmu v Európe. Dnes sa nemôžeme spoliehať na to, že tieto filmy budú hrané vo veľkých kinách, multiplexoch. Musíme vymyslieť niečo, čo zabezpečí to, že divák si to všimne a zároveň, že si to všimne nielen na jednom jedinom festivale, a to je tiež veľká akoby výhoda, istým spôsobom aj diferenciátor B2Cannes voči iným festivalom. Toto je skutočne celorepublikový festival a keď opäť k tomu pridáme aj to Slovensko, tak istým spôsobom medzinárodná distribučná platforma festivalových filmov. Voláme to veľké filmové festivalové echo. Je to to, čo nahrádza alternatívnu distribúciu, alebo čo prináša alternatívnu distribúciu pre českého diváka. Pane Hronče, vy ste mluvil o tom, že v rámci B2Cannes mohou diváci vidieť celkem 18 filmů. Je některý z nich, který je vám hodně blízký, který byste třeba chtěl doporučit? A zkuste neříkat, že jsou to všechny. Zkuste přece jenom vybrat nějaký, doporučit. Ne, já myslím, že já to ani nemůžem povedať. Pokud je B2Cannes o Berlín, Benátky a Cannes z hlavnej súťaži, tak je veľmi logické, že víťazi týchto hlavných súťaží sú asi tie filmy, ktoré by som chcel doporučiť. A preto odporúčam Žaka Odiarda a jeho film Depan, a preto odporúčam film Taxi Jean-Napha Paheryho, a preto odporúčam Roya Andersona a film Holub sedící na větvi a přemýšlející o životě. To jsou vítězné filmy. To jsou tři vítězné filmy, ale samozřejmě. Někdy to ovšem bývá tak, že ne ti vítězové třeba někomu jsou úplně ti nejbližší a že třeba v těch dalších filmech je možné vybrat z určitého pohledu něco zajímavějšího. Na to jsem se ptal, jestli není váš případ. Na to má každá porota svoju hlavnou cenu. A tam sa opäť musím vrátiť k tomu, že zo všetkých tých súťaží, ktoré dnes, myslím, hlavných súťaží týchto trojáčkových festivalov, tak je výnimočná jedna vec, že v Cannes tento rok hlavnú cenu poroty vyhral debut. To znamená prvý film Lászla Nemesa, maďarského režiséra, a jeho film Son of Saul, alebo Syn Saula, Saula. Dalo by sa říct, že je to váš typ? To je výnimočný film, naozaj. To je, ako sa hovorí, to je proste rule breaker. Hej? To je niečo, čo naozaj prináša nový pohľad. A keby som mal trošku akoby pozrieť sa do budúcnosti, tak si myslím, že je to v každom prípade silný kandidát na Oscara, na najlepší zahraničný film. A já si myslím, že 8-2, že dostane tento rok toho Oscara. Povídáme si o festivalu B2Cannes, který do Česka dostal nejúspěšnější filmy z festivalu v Benátkách, v Cannes a v Berlíně. Za projektem stojí společnost Film Europe Media a ve vysílání teď máme jejího šéfa Ivana Hronce. Pane Hronče, na čem vy jste byl naposledy v kině, když odhlédneme od festivalu B2Cannes? No, já jsem přiletěl z Toronta, takže před pár dňami jsem byl zhodou okolností na filmoch z Benátok, pretože Toronto začína asi v strede Benátok a tam sa nám podarilo akvizovať aj víťaza z tohto ročných Benátok. Je to latinskoamerický film, venezuelsko-mexická koprodukcia Dele Azda,
a je to režisér Vigas, ak sa dobre pamätám. Áno, Vigas. Je to a takisto je to veľmi zaujímavé, je to first time director, je to opäť debut. Takže celý ten trend súčasných veľkých festivalov skutočne ide trošičku od tých veľkých mien k objavnej debutovej dramaturgii. To je výnimočný film takisto. Veľmi som oceňoval to, že som istým spôsobom ho mohol vidieť niekoľkokrát. Takže z Benátok a z Toronta mám najsilnejšie zážitky a sú to opäť súťažné filmy. Sú to opäť filmy, ktoré sú dobré. Laurie Anderson, spomínam si na fantastický jej... Nedá sa povedať, že debut, pretože nie som si istý, či náhodou už nenatočila nejaké filmy, ale rozhodne Laurie Anderson poznáme skôr ako muzikantku, než ako filmárku. Sokurovov posledný film Frankofónia, veľmi zaujímavý, formálne zaujímavý dokument, hraný dokument alebo feature dokument o historickom fakte. Podtitulom tohto filmu je Louvre under occupation. To znamená, je to Louvre cez okupáciu Paríža nacistickou armádou. Takže toto sú tri filmy, ktoré som posledne videl. Zhodou okolností všetky tri, môžem povedať, že budú veľmi skoro B2K. No, já jako filmový laik, jako konzument mám pocit, že ty filmy z kina zmizí v poslední době hrozně rychle, že než se rozhoupám a usadím si tu myšlenku, že bych na ten či onen film do kina rád šel, tak už je pryč. Je to moje zdání nebo je to pravda, že se to stahuje z těch kin v poslední době dost rychle? Je to absolutná pravda a nie je to spôsobené nejakou nevraživosťou možno kinárov alebo celkovo kultúrnej verejnosti. Je to proste stav veci, ktorý musíme akceptovať. Filmov je veľa. V Európe sa točí 1700 filmov ročne a to je len Európa. Do kín sa dostane 250-300 filmov ročne, takže ten pretlak je ohromný a práve festivalové a artové filmy nemajú svoju štandardnú distribučnú platformu. Preto práve B2Can, ale aby ste tento pocit nemali, respektíve aby ste ho mali, ale aby ste mali riešenie ako ďalej, tak B2Can unikátnosť je aj v tom, že paralelne s kinami máme aj VOD sekciu a dokonca až televíznu sekciu. Pri VOD sekcii hráme s malým časovým posunom víťazné a ocenené filmy z Berlína, z Benátok, Cannes a tam máme partnerov, ktorí na takzvanom TVOD režime, to znamená režime, kde si môžete objednať jeden film a zliadnúť si ho, vám ponúkajú kompletnú B2Can sekciu z minulého roku. A spred dvoch rokov vo Film Europe Channel je takisto programovateľná sekcia, ktorá sa volá B2Can a všetky filmy, ktoré sú z týchto troch festivalov spred dvoch rokov, tak sú automaticky programované vo Film Europe Channel. Čiže tento to by mi celkem vyhovovalo, ja potrebujú tak rok, než sa rozhúpam a do toho kina chci vyraziť. To je veľmi presné, ako o tom, že vyhral venezuelsko-mexický film dneska v Benátkach, respektíve pred pár dňami v Benátkach, tak to prirodzene vedia špecializovaní žurnalisti a distribútori. Všeobecné publikum to zaregistruje, ako že to proste bolo a že nejaký film vyhral. Ten sa potom dostane na B2Can, tam je už veľká šanca, že toto publikum zaregistruje, ale je veľmi malá šanca, že do toho kina pôjde. Hej, to naozaj je o tom rozhodnutí, pretože B2Can predsa len je ten jeden týždeň. Ale potom ho môžete chytiť, vyslovene uloviť, jak veľrybu harpúnov, ho môžete uloviť na tom VOD, na tej VOD platforme, ale keď sa ani vám toto nepodarí, tak niekoľko rokov tento film bude rotovať vo Film Europe Channel. Voláme to veľký distribučný oblak. To je preto, lebo pod tým oblakom by malo byť schované všetko to, čo sa môže vyskytnúť ako alternatíva nášho diváka. Tak to je výborný tip, když sa podíváme na ten film ešte obecne. Když vynecháme Hollywood, tedy Ameriku, tak ktorá země je podľa vás filmovou veľmocí číslo 2? Typoval bych možná Indie. Zase to, asi to, z jakého úhlu to budeme hodnotiť? Presne tak, pokiaľ hovoríte o kvantite, tak ako Indiu nesledujem tak presne, ale pred pár rokmi tam bolo 1300 až 1500 filmov ročne točených. Čiže keď hovoríte o kvantite, tak je to Bollywood, je to takzvaný proste Bollywood, indický film, je to Nigéria a africký film.
a ten je takisto veľmi kvantitatívne silný. Ale ja by som sa opäť vrátil akoby k Európe, ako to číslo 1750, respektíve za chvíľu to budú 2000, to nie je zase také malé číslo, tá kvantita, tá schopnosť, akoby tá istým spôsobom kreatívna sila európskeho filmu zabezpečuje to, že z tej kvantity vypláva kvalita. A to je naozaj pravda každý rok, pretože tie festivaly sa vo veľkej časti veľmi politicky korektne sústreďujú na všetky kontinenty, na všetky dokonca aj malé kinematografie a snažia sa vytiahnuť tie najkvalitnejšie filmy. Práve preto, a vrátime sa opäť ku konceptu Be to Cannes, práve preto ja, dá sa povedať, nepotrebujem vymýšľať nový systém vlastne kurátorského výberu. Ten výber je daný, treba len zabezpečiť to, aby sa opäť dostal do nejakej širšej distribúcie k divákom. Čo sa týka európskej kinematografie, tak tam môžeme sa opýtať, že ktoré z tých teritórií je takým akoby najsilnejším. Tak tradične sú to Francúzi, to nikoho neprekvapí. Ale všetci dobre cítime, že dnes ide veľmi hore škandinávska oblasť. To znamená 5 krajín Severnej Európy, ktoré produkujú ročne od 100 do 120 filmov a to sú len feature films, to znamená dlhometrážne filmy. K tomu, keď pridáte silnú televíznu produkciu, seriály, tak je to jedna z najsilnejších a najkvalitnejších európskych filmových alebo producentských destinácií, ktoré, a to je veľmi podstatné, pretože to je ten rozdiel oproti iným teritoriám v Európe, vyprodukujú kvalitu, ktorú dokáže oceniť aj iné teritorium. Británia, dokonca Spojené štáty, Severná Amerika, samozrejme zvyšok Európy. Všetky tieto teritória veľmi rádi a veľmi akoby takže prirodzene hrajú škandinávske filmy a tie majú publikum aj v Strednej Európe, respektíve v Čechách a na Slovensku. No a když sme u toho srovnávání, vy ako expert, jak vidíte pozici Českej republiky? Na Oscarech se za Česko teďko utká film Domácí péče. Jaké mu dávate šance? Pozrite sa, to je problém nielen, dá sa povedať, že, alebo otázka Českej republiky a českého filmu, ale otázka akejkoľvek malej, menšej kinematografie. S dovolením každá krajina pod povedzme 40-50 miliónov obyvateľov je istým spôsobom handicapovaná svojim kultúrnym zásahom. To znamená svojim priestorom, kde môže svoj film realizovať ako prvý. A tam sú potom dve možnosti. Buď je to kinematografia, ktorá je dobré, ale skoro 100% orientovaná na domáci úspech, a to je česká kinematografia, ale v zahraničí môže mať mierny problém s komunikáciou, respektíve s aktualitou tematiky, alebo je to kinematografia, ktorá skoro úplne ignoruje domácu akoby komerčnú úspešnosť a je výrazná v zahraničí, a to je napríklad rumunská kinematografia. Alebo istým spôsobom aj maďarská. Hej, maďarská je skoro zrovnateľná aj čo sa týka počtu filmov a aj nejakého historického akoby povedomia, zázemia s českou kinematografiou. Ten rozdiel medzi českým filmom a maďarským filmom je výrazný. Maďarský film boduje absolútne v zahraničí a absolútne minimálne doma. A český film naopak. Takže keby ste sa ma rýchlo opýtali, v čom je sila a zároveň slabosť českého filmu, tak je to v jednom jedinom. A to je to, že je veľmi silný doma, ale nie je schopný, a to je dneska bohužiaľ naozaj fakt, keď si zoberiete, koľko filmov, povedzme len zo stredoeurópskych krajín sa dneska dostáva do áčkových, ale aj ďalších dôležitých festivalov, tak je to... Žiaľ pre český film dnes to číslo oveľa menšie ako napríklad 60. alebo 70. dokonca v 70. rokoch. Ten český film v minulosti oveľa lepšie cestoval, bol oceňovaný, než dnes. Prečo sa to tak deje? Prečo ten stav takýto je? Je prirodzene otázka, ktorú nedoriešime dnes na tomto milom rozhovore, ale faktograficky môžem povedať, že to naozaj tak je. Poľská kinematografia, maďarská kinematografia, ako samozrejme iné východoeurópske kinematografie majú dnes akoby oveľa silnejšiu rezonanciu na špičkových áčkových festivaloch v zahraničí ako súčasný český film. To je realita a treba sa zrejme s ňou zaoberať. Tak vám ďakujeme za rozhovor, naslyšenou. Ďakujem veľmi pekne, všetko dobré.